Maximálne jeden silný kandidát v každom kraji. Tak mali pôvodne vyzerať novembrové župné voľby v podaní opozičných strán. Nakoniec sa dohodli iba v 3 krajoch. Vyníka každý hľadá v inej strane. Ani mesiace spoločných rokovaní opozičných strán žiadne výsledky nepriniesli. Pravica pôjde do župných volieb rozdelená. Spoločného kandidáta na župana dokázala opozícia postaviť len v 3 krajoch. Na západnom Slovensku snaha nájsť jednotný postup zlyhala, aj keď v Bratislavskom kraji jednotu narušilo iba hnutie Daniela Lipšica. V 2 regiónoch sa navyše časť opozície postavila za kandidáta vládneho Smeru. Takto sa jednoducho nedá robiť opozičná politika, je to skôr bieda týchto strán. Jednoducho chcú sa dostať na chvíľu ku koritu. Samozrejme v tých krajoch aj tí jednotlivci majú rôzne ambície a niekedy veľakrát vlastne na tomto stroskotalo. Niektoré pravicové strany uprednostnili istoty Smeru v určitých regiónoch. Je to istota zamestnania pre seba a svojich blízkych. Pravica nemôže v regiónoch rátať ani s podporou Matovičovcov. Obyčajní, ktorých v Lani volilo vyše 200 000 Slovákov, tohtoročné župné voľby odignorujú. Aj preto, lebo považujeme Vúcky za možno taký zbytočný medzičlánok. O tom svedčí aj to, ako samotní ľudia pristupujú k týmto voľbám. Kandidáti Smeru už dnes ovládajú 7 z 8 krajov. Rozkol sa preto môže pravici vypomstiť. Pravica dlhodobo naznačuje, že s jej spoluprácou to nebude vôbec jednoduché. Iná vec je, že či by aj pri spojení mali šancu. Viktor Serebriakov, televízia Markíza.